Dovoľte, aby som vás privítal na dnešnej panelovej diskusii na tému Využitie práva v boji proti dezinformáciám. V úvode si dovolím zvýrazniť tú skutočnosť, že táto panelová diskusia nadväzuje na panelovú diskusiu z 5. novembra. Je teda pokračovaním a som rád, že tu viaceré tváre vidím, tak v radoch prednášajúcich alebo panelistov, ako aj tých, čo sa zúčastňujete tohto podujatia, čo ma veľmi teší. Dovoľte, aby som v úvode predstavil našich panelistov a potom si dovolím vám sa prihovoriť. Takže medzi panelistami je pán doktor Tvrdý z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, pán doktor Mesarčík z Právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a pán doktor Mintál z Inštitútu pre demokraciu z Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. A pokiaľ ide o panelistov, tak sme to obmenili, pretože chceme priniesť aj nový pohľad a osobne ma veľmi teší, že dnešným dňom sa medzi nás zaraďujú aj naši kolegovia z Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Môže to byť signál, že prehlbenia spolupráci aj v tejto oblasti. V úvode mi dovolte povedať to, že dnešným cieľom je podrobnejšie sa pozrieť na tých, ktorí stoja za tvorbou a šírením dezinformácií a tiež misinformácií, ktoré ľudia nevedome či neumyselne šíria. Vždy treba myslieť na to, že nie každý, kto posúva nepravdivé informácie, ďalej koná so zlým úmyslom. Neraz ide o ľudí, ktorí chcú pridať zaujímavú správu do debaty, čím však môžu prispieť k informačnému chaosu, ak nemajú prístup k overeným zdrojom alebo nemajú dostatok času a možnosti si dané tvrdenie dôkladne preveriť. Výskumy z renomovaných vedeckých časopisov poukazujú na to, že nepravdivé alebo zavádzajúce informácie sa dokážu šíriť extrémne rýchlo a majú výrazný vplyv na naše rozhodovanie. Či už v otázkach verejného zdravia, spoločenských alebo politických témach. Uvádzam ako príklad, že časopis Science nedávno poukázal na to, že emotikony vyjadrujúce šok alebo rozhorčenie dokážu na sociálnych sieťach šíriť nepravdivé správy ešte efektívnejšie. Pozornosť sa však musí upriamiť aj na tých, ktorí tento problém spôsobujú či podporujú. Napríklad The Lancet pri misinformáciách ohrozujúcich verejné zdravie priamo menuje rizikové skupiny, a to rôzne predátorské skupiny a platformy, ktoré aj bez zlého úmyslu zverejňovaním neoverených či nedostatočne interpretovaných údajov prispievajú k šíreniu takýchto informácií. Právo sa musí vysporiadať s tým, aby nedošlo k potláčaniu základných práv a slobôd, zároveň však treba myslieť na možné negatívne následky pre spoločnosť, ak sa proti týmto škodlivým javom nepostaví dostatočne pevný právny rámec. Dnes chceme aj na tejto pôde Právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave otvoriť konštruktívnu diskusiu o tvorcoch i nevedomých šíriteľoch nepravdivých informácií, o tom, ako ich identifikovať, akými nástrojmi právne zasiahnuť a zároveň ako spoločnosti vysvetliť, že kritické myslenie v digitálnom svete nenahraditeľné. Ide o hľadanie rovnováhy medzi slobodou prejavu a zodpovednosťou za slová a práve informácie z výskumov v oblasti medicíny, sociálnych vied aj práva by mali byť pre nás kľúčovým východiskom. Ďakujem za pozornosť a verím, že spoločne prispiejeme k posunu v tejto dôležitej diskusii. Teraz mi dovolte
niekoľko slov ešte uviesť tomu úvodu. Na základe aj vašich poznatkov, prípadne námetov z hľadiska organizovania takýchto podujatí sme pristúpili k tomu, že zvolili sme koncept taký, že aj tí, čo sú tu panelisti, by krátko vystúpili a potom bude diskusia k tým veciam, ktoré sú predmetom tejto panelovej diskusie, s tým, že je možné do tejto panelovej diskusie sa zapojiť. Rešpektujeme to, že tu je akademická pôda, tu sa môžu prezentovať aj iné názory, ale poprosili by sme tak, ako je našim dobrým zvykom a pravidlom, aby aj tá diskusia nebola osobná, aby bola vecná, môže byť polemická, ale nemala by sa nikdy zvrhnúť na nejaké bezbrehé útočenie. Myslím, že ani panelisti, ani ja, ani organizátori alebo moji spolukolegovia z katedry, pán docent Kordík, ani pán magister Adamkovič jednoducho presadzujú myšlienku kritického myslenia a pluralitného názoru. Teraz mi dovoľte, aby som uviedol prvého panelistu, ktorý vystúpi v úvode, pán doktor Tvrdý z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Pán doktor, máte slovo, nech sa páči. Dobrý den, slyšíme se? A já jsem vás ještě poprosit, jestli vidíte moji prezentaci. Je vidět dostatečně? Nedal by se tady zasnout, aby byla ta prezentace vidět trošku víc, prosím? Prosím vás, zapněte kontrastné, aby to bylo vidět, že je vidět prezentace. Já totiž hned na tom dalším slajdu mám věci, které jsou takým malým písmem, to bude jediný slide s menšími písmeny, ale potom, že by to mělo být výrazné. Tak doufám, že je něco vidět. Tak. Ještě jednou díky za pozvání. Já jsem z katedry logiky a metodologie věd a na naší katedře se zabývám, nebo ve svém profesním životě se zabývám především epistemologií. To je cizí slovo, omlouvám se za něho. Epistemologie je filozofická nauka o teorii poznání a protože když budu mluvit o epistemologii, tak tím asi myslím teorii, která zkoumá poznání. Když budu mluvit o epistemických nějakých faktorech, tak budu mluvit o faktorech, které jsou související s poznáním. A ta moje přednáška kratičká, 10minutová, má název Dezinformace a systematická neznalost. To je totiž to, co mě zajímá nejvíc, jak lidé systematicky nechápou určité věci, jak systematicky přijímají dezinformace, konspirační teorie a pseudovědecké teorie. Tak, na začátek mám pro vás hádanku. Já tady doufám, že ty zvuky nevydávám já. Pomocí mikrofonu. Dobrá. Omlouvám se za to malinký písmo, já to přečtu. Je to jenom 2 ukázky, které jsou z Facebooku, z českého. Ten první je citát, který přečtu jenom malou část z nich. Podle tohoto facebookového statusu italská premiérka Meloniová v minulém červnu na jednom setkání ve Švýcarsku tvrdila, že pokud Ruská federace nebude souhlasit s podmínkami Ukrajiny, donutíme ji ke kapitulaci. Je to dezinformace anebo informace? Dokážete to někdo rozklíčovat? Já bych asi nesvedl, pokud bych nebyl seznámen s nějakým pozadím, protože Meloniová se na veřejnosti vyjádří občas dost radikálně. Je to dezinformace, ale já bych řekl, že pokud nedokážete rozlišit, že to dezinformace je, tak to není velká chyba. Každý z nás občas můžeme prolehnout nějaké lži, každý z nás se někdy mýlíme a tady by mi to připadalo docela nevinné. A to mě proto nebude moc zajímat. Mám tady ještě druhý status, který je úplně nový, je z 4. března letošního roku a jeden český velice významný dezinformátor ho umístil na svůj Facebook těsně po Zelenského nešťastném setkání s Donaldem Trumpem a J.D. Vancem. On to setkání interpretuje poněkud jinak než mainstreamová média. Tvrdí totiž, že Trump dal Zelenskému 30 dní na to, aby zveřejnil seznam VIP adenchromových klientů. Adenchrom je taková látka, pokud nevíte, která se těží z malých dětí. Ti VIP klienti používají kvůli tomu, aby dosáhli dlouhověkosti a Zelenský se svou manželkou údajně těží adenochrom v takových podzemních továrnách na Ukrajině. Tady už si myslím, že je vcelku snadné rozlišit, jestli je to informace nebo dezinformace. Není-li to pravda. Co si myslíte?
je to dezinformace. Abyste věřili téhle dezinformaci, tak nemůžete být jenom nemusíte se jenom nějak nahodile mýlit, ale musíte opravdu systematicky podléhat nevědomí. Máte prostě jako neznalost docela hlubokou. Musíte přijímat celou řadu nejrůznějších spojitých, propojených dezinformací, konspiračních teorií, pseudovědeckých názorů a podobně. A mě právě nezajímají ani ty dezinformace, které jsou na tom slajdu vlevo, jako spíš ty vpravo. Mě nezajímá nahodilá neznalost, ale systematická neznalost. A pokusím se ve svém příspěvku velice stručně vysvětlit některé faktory, které způsobují, že lidé podléhají té systematické neznalosti. Rozdělil jsem ty faktory do dvou skupin. Budou to jednak individuální faktory, které se týkají individuálních epistemologií jednotlivce, a potom sociální faktory, které jsou celospolečenské nebo širší než individuální. Před pár lety se svojí kolegyní Petrou Chudárkovou jsme vytvořili takový model, podle něhož je systematická neznalost důsledkem ignorance a arogance. Ty dva faktory tady pojmenují, jsou docela komplikovaně pojmenovány, ale hned za chvilku vysvětlíme na názorných příkladech. Tím jedním faktorem je takzvaná kognitivní lenost a tím druhým je metakognitivní sebepřeceňování. Nezalekněte se prosím těch složitých názvů, není to zas tak komplikované. Ta lenost označuje neschopnost anebo neochotu lidí vytvářet zdůvodněná přesvědčení. To znamená, že lidé, kteří trpí kognitivní leností, a já vám to rovnou prozradím, do určité míry ji trpíme všichni, projevují občas neznalost. Zatímco ta druhá vlastnost, to metakognitivní sebepřeceňování, je neschopnost a nebo neochota rozpoznat vlastní omyly, své vlastní chyby. Znamená to, že se to odehrává na jakési úrovni sebepoznání a mohli bychom mluvit o neznalosti neznalosti. Je to jakoby meta-neznalost. Už to tady zaznělo a ještě to jednou zdůrazním. Těmito defekty trpíme bez rozdílu úplně všichni. Jenom někteří z nás jsou trošku schopnější a ochotnější ty defekty překonávat. Jsme schopni nebo ochotně se s nimi trošku lépe potýkat. Určitě neplatí, a to je jeden mýtus, který je rozšířen třeba v české sociologii nebo v české politické teorii, určitě neplatí, že lenost a sebepřeceňování, ta tendence podléhat systematické neznalosti, se týká jen nevzdělaných a nemajetných lidí, kteří žijí na okraji společnosti. V českých zemích se tady těmto lidem říká ošklivým termínem dezoláti a já opravdu bych chtěl jako razantně prohlásit, že systematické neznalosti nepodléhají jenom ti takzvaní dezoláti. Naopak se domnívám, paradoxně, že lenost a sebepřeceňování jsou běžné i u jedinců s vyšším vzděláním a s vyšším příjmem. Znamená to, že v akademickém světě najdeme spoustu lidí, kteří projevují systematickou neznalost dlouhodobou. Mezi bohatými, nejbohatšími lidmi na světě najdeme spoustu lidí, kteří podléhají systematickým dezinformacím, přijímají celé velké trsy a nedokáží rozlišit kriticky mezi pravdivými a nepravdivými informacemi. Oni totiž ti nejvzdělanější a nejbohatší často podléhají takové iluzi o vlastní výjimečnosti a neomylnosti. Dobrým příkladem jsou všude na světě takoví ti solitérní vědci, kteří se domnívají, že rozumí té problematice lépe než všichni ostatní vědci. Jsou to často vědci, kteří se pohybují za hranicemi své expertízy a kteří činí velice silné závěry a šíří prostě dezinformace. Uvedíme si velice prakticky, co vlastně kognitivní lenost je. Já vycházím z teorie, která se v psychologii říká teorie duálních procesů. Znamená to, že podle mnohých psychologů lidský mozek obsahuje procesy dvou typů. V našich mozcích jsou prostě mentální, psychologické procesy dvou typů. Tomu prvnímu typu, říkáme mu typ 1, tak tam spadají procesy, které jsou evolučně starší, které jsou nevědomé, odehrávají se na úrovni intuice a jsou velice rychlé. A my tady tyhle procesy sdílíme i s jinými živočichy, jako například s primáty. Krom tohle zřejmě lidsky unikátní je systém typu 2, nebo procesy typu 2, který je evolučně mladší, jsou to procesy vědomé, jsou mnohem pomalejší ve srovnání s tím předchozími a jsou to procesy, kterým říkáme reflektivní. Nejsou to jenom rychlé intuice, ale jsou to také pomalé reflexe, kdy se lidé dokáží opravdu pomalu zamyslet nad řešením nějakého specifického problému. Důležité je, že tyto dva typy procesů jsou dost často v konfliktu. A ty druhé procesy, ty procesy druhého typu vyžadují vyšší kognitivní zátěž. Vy to všichni znáte. Někdy je opravdu obtížné překonat naši lenost a zamyslet se skutečně poctivě nad nějakým problémem. Ono to doslova bolí a nechce se nám a musíte se snažit a překonávat prostě vlastní jako limity a nakonec, doufejme, většině z nás se to aspoň někdy povede. Na základě těch procesů typu 2 můžeme detekovat, co to je analytické myšlení. Analytické myšlení je schopnost překonat ty intuitivní procesy typu 1 pomocí reflektivních procesů typu 2.
Všichni znáte takové ty situace, kdy se vás někdo něco zeptá a vás intuitivně hrozně rychle napadne odpověď. Ale pokud chcete myslet skutečně analyticky, skutečně kriticky, skutečně reflektivně, musíte zpomalit své myšlení, musíte opravdu zabrat, použít reflexi a snažit se tu intuitivní odpověď překonat. Příklad, jeden z mnoha, který pochází od Shana Fredericka, amerického psychologa, který o tom napsal v roce 2005 článek. Když 5 strojů vyrobí během 5 minut 5 věcí, jak dlouho to potrvá, než 100 strojů vyrobí 100 věcí? Intuitivně mnohé z nás napadne rychlá odpověď. 100. Ale pokud si to půjde správně, musíte, jak říkám, zpomalit své myšlení, reflektovat ho, zamyslet se nad skutečným zněním toho úkolu a nakonec můžete snad dospět s trochou štěstí ke správné odpovědi, což je 5. Podívejme se na ten druhý faktor, a to je sebepřeceňování. Psychologové popisují efekt, kterým se říká iluze explanační hloubky. To taky všichni dobře znáte a na neštěstí i u vás samotných. My všichni prostě trpíme přehnanou sebedůvěrou ohledně svých vlastních znalostí. I když většině témat nerozumíme, přesto tvrdíme, že jim rozumíme více, než ve skutečnosti tomu tak je. A hlavně se týká kauzální vysvětlení nebo nějakých složitých problémů. Když vás třeba někdo zeptá, jak funguje šicí stroj, tak všichni řeknete, funguje, vím, jak funguje, prostě je to jednoduché, je tam nějaká jehle, je tam nějaká niť, prostě něco se tam děje, prostě asi šívá to. Kdybyste vám měli opravdu detailně popsat, jak šicí stroj funguje, zjistíte, že to nedokážete zrekonstruovat. Ani u tak banálního předmětu, jako je šicí stroj. A stejně to třeba u splachovacího záchodu, anebo zipu, anebo jaderné bomby, anebo helikoptéry a podobně. Všichni z nás máme tendenci přeceňovat své vlastní znalosti a vykazovat znalost i tam, kde ve skutečnosti žádná není. V psychologii se tomu někdy říká Dunning-Krugerův efekt, to je známý pojem, který bývá v poslední době považován za poněkud kontroverzní. Dunning-Krugerův efekt označuje situaci, kdy lidé s omezenými znalostmi a schopnostmi si neuvědomí své vlastní limity. Nedostatek kompetence jim znemožňuje pochopit samotnou svou nekompetenci. A to znovu říkám, jsou problémy, se kterými se potýkáme občas všichni. Lenost a sebepřeceňování způsobí na individuální úrovni, že přijímáme dezinformace, a pseudovědecké teorie a konspirační teorie. Naštěstí pro nás jsou tady tyhle neblahé efekty posilovány vlivem sociálního prostředí, ve kterém se nacházíme. Většinou se v literatuře mluví o dvou, a to jsou epistemické bubliny a ozvěnové komory. V angličtině se epistemickým bublinám říká epistemic bubbles a ten druhý fenomén bývá většinou označen v literatuře kterým jménem echo chambers. Rozdíl mezi těma dvěma typy skupin je na snadě. Epistemické bubliny jsou společenství osob se stejnými názory, v nichž protikladné hlasy vůbec nejsou přítomny. Lidé jsou zcela izolováni a nejsou seznámeni s tím, že se objevují nějaké oponentní názory. Oproti tomu ozvěnové komory jsou opět společenství osob se stejnými názory, ale ty protikladné názory jsou v těch skupinách známy, ale systematicky potlačovány. Podívejme se na tady tyhle dva problémy a ukážeme si, že jeden z nich možná úplným problémem není. A jsou to nepřekvapivě epistemické bubliny. V literatuře se obvykle tvrdí, že aktéři jsou v těch epistemických bublinách uzavřeni nevědomě. A říká se, že v dnešním světě je ta situace eskalována existencí neveřejných algoritmů sociálních sítí, které ovlivňují internetové vyhledávání a obsah zobrazovaný na nejrůznějších digitálních platformách. Už před několika lety si tohle fenoménu všiml Eli Parser, když napsal knížku s názvem The Filter Bubble. Já si nejsem jistý, jestli epistemické bubliny skutečně existují. Často se o tom mluví, možná, že i vy samotní to někdy používáte v diskuzi, ale skutečně existují skupiny, které jsou zcela izolovány od ostatního světa. Skutečně existují lidé, kteří nevědí o tom, že existují nějaké protikladné opozitivní názory. Stejně jako je snadné na internetu narazit na informace, se kterými souhlasíte, je na internetu přece snadné narazit na informace, se kterými nesouhlasíte. A proto bych řekl, že pravděpodobnějším vysvětlením není to, že lidé jsou oběti izolované v nějakých epistemických bublinách, ale jsou to lidé, kteří se dobrovolně hlásí k nějakým ozvěnovým komorám, ve kterých se nacházejí kvůli tomu, že si to sami vědomě zvolili. Vliv epistemických bublin by bylo velice jednoduché narušit. Stačilo by tam prostě dostat nějaké informace, nějaké názory, které jsou oponentní. Ale do ozvěnových komor je opravdu obtížné proniknout kvůli tomu, že když tam se dostanete a začnete prezentovat členům té ozvěnové komory opozitní názory, tak se ti členové začnou aktivně bránit. A to třeba tím, že se snažíte oponenty zdiskreditovat pomocí útoku na nedůvěryhodnost, na nepoctivost anebo odkazem na nějakou konspirační teorii. Já tady mám špatně čitelný příklad, který pochází od českého politika Jindřicha Reichla.
který se dostal do sporu s bývalým hokejistou Dominikem Haškem. A kdybyste viděli ten status, tak si tam můžete přečíst, že Reichel kritizuje Haška opravdu nekorektními prostředky, které odporují korektní argumentaci. On totiž říká, že Dominik Hašek jako bývalý hokejista zřejmě dostal mnohokrát pukem do hlavy a proto je hloupý. Krom toho bral od Ruska mnoho let peníze a proto je vlastně nedůvěryhodný, protože prostě jako nevadil mu brát peníze a teďka najednou proti Rusku vystupuje. Říká dokonce Reichel, že jsou to krvavé peníze a na konci ještě znovu píše, že Dominik Hašek je hloupý kvůli tomu, že prostě se stal jenom hloupým hokejistou, kdyby byl chytřejší, tak dělal nějakou užitečnou práci, než být hokejistou. A proto by měl Dominik, a tam se popíše v posledním řádku, mlčet a neměl by se k tomu problému vůbec vyjadřovat. Já ukončím ten svůj příspěvek na posledním slajdu. Chtěl bych totiž se zamyslet nad tím, jestli je možné proti těmto faktorům nějakým způsobem bojovat. A to řešení jenom nastíním. Domnívám se, že na individuální i sociální úrovni existují nějaké opatření, se kterými bychom mohli pracovat. Mezi ta individuální opatření patří kultivace našich kompetencí, to znamená našich kompetencí v teorii argumentace především. To znamená, že sem bývá obvykle řazena výuka kritického myšlení, nejrůznější mediální a vědecké gramotnosti, výuka mediální vědecké gramotnosti. Můj malý soukromý komentář, nejsem si úplně jistý, jestli ta tolikrát proklamovaná výuka kritického myšlení je skutečně efektivní. Ten efekt bývá obvykle velice dlouhodobě odložen a my prostě nemůžeme čekat, až nám vyroste nová generace dnešních žáků na základních školách, kteří za 20 let budou kompetentními občany, budou se moc úspěšně potýkat s dezinformacemi. A proto si myslím, že chtě nechtě budeme muset sáhnout k nějakým sociálním opatřením, mezi která patří především zlepšení podmínek prostředí, ve kterém se nacházíme. A to je v případě internetu ta palčivě chápaná a zmiňovaná moderace digitálních platform. Já si myslím, že máme právo morální i právní digitální platformy nějakým způsobem moderovat a regulovat. A to protože oni provádí monetizaci svého obsahu. To znamená, že oni vlastně mají tu platformu jako zisk, jako prostředek pro zisk. Oni získávají nějaké finanční prostředky. A proto si myslím, a to nastíníme velice stručně, že bychom měli opravdu tlačit na digitální platformy, jako je Facebook, Instagram, X a podobně, aby dělali nějaké věci, které po nich vlády požadují. I kdyby to bylo za cenu například snížené anonymity uživatelů. Protože mezi ty opatření podle mého názoru patří ověřování identity uživatelů, ověřování pravdivosti obsahu, takzvaný fact-checking a omezování dosahu uživatelů v případě, že dochází k systematickému dlouhodobému porušování pravidel. Ten můj úplný závěr je optimistický. Já se domnívám, že v boji s dezinformacemi neexistuje nějaký všelék. Musíme nějak chytře zkombinovat edukativní prostředky a paternalistická omezení. Musíme se totiž uvědomit, že dezinformace není nic nového, jsou to vlastně staré dobré lži, se kterými lidstvo bojuje už úplně od začátku. Existuje prostě obrazně řečeno závod ve zbrojení mezi těmi, kteří lžou a mezi těmi, kteří se snaží lži odhalit. Jedna strana v tomhle boji může získat výhodu jenom dočasně a potom zase ta druhá strana vymyslí lepší prostředky, jak lhát, anebo jak lži odhalovat. Ale myslím si, že smysl v našem případě má samotný zápas, i když je vítězství v tomhle zápase v nedohlednu. Mockrát díky za pozornost. Ďakujem pánovi doktorovi Tvrdému a teraz poprosím o krátky vstup pána doktora Mesarčíka. Pán doktor, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja by som len veľmi stručne nadviazal na pána doktora, čo tu aj rozprával. A ja by som možno do toho trošku dal kontext, že práve tých nejakých právnych nástrojov boja proti dezinformáciám, hlavne teda v online priestore. A keď sa nad tým tak zamyslíte, tak tých nástrojov existuje obrovské množstvo, s tým, že je ale potrebné medzi nimi trochu diferencovať, že či sa možno týkajú konkrétnej osoby alebo individuality na tej úrovni jednotlivca, alebo sa týkajú dezinformácií ako o nejakých javoch, alebo sa týkajú dezinformácií ako systémového problému. Pretože keď sa bavíme na tej individuálnej úrovni, že čo môže robiť človek, keď o ňom niekto šíri dezinformáciu, tak to sú tie také klasické nástroje, ktoré asi aj vás ako študentov alebo pedagógov práva napadajú, že nástroje, ktoré sa týkajú ochrany osobnosti, nástroje, ktoré sa týkajú nejakého trestnoprávneho postihu, prípadne nástroje, ktoré nám poskytuje priestupkové právo. Zároveň ale
keď už aj máme nejaké rozhodnutie v týchto konaniach, tak ono rieši tú situáciu iba v podstate na tej individuálnej úrovni, toho človeka. A zároveň, áno, možno keď tam padne nejaká zásadnejšia sankcia, tak to pôsobí preventívne ako memento na spoločnosť, ale určite to nestačí. A preto je podľa môjho názoru oveľa dôležitejšie sa sústrediť na tie nástroje, ktoré sa týkajú dezinformácií z pohľadu tých systémových riešení. A viaceré už tu spomínal aj pán doktor Tvrdý vo svojej prezentácii, že keď sa rozprávame o tom, ako fungujú sociálne siete, prečo nám ukazujú taký obsah, ako nám ukazujú a prečo fungujú algoritmy sociálnych médií tak, ako fungujú, tak regulácia cez možno trestné alebo prestupkové právo nám úplne nepomôže. Hej? Čiže to je veľmi kľúčové povedať, že Európska únia voči tomuto už viacero opatrení prijala. Máme tu akt o digitálnych službách, máme tu akt o umelej inteligencii, máme tu reguláciu zodpovednosti na internete, máme tu reguláciu elektronického obchodu, máme tu reguláciu mediálnych služieb a tak ďalej. Čiže prvá téza alebo princíp, s ktorou idem do tejto diskusie, je, že z hľadiska tých právnych nástrojov boja proti dezinformáciám by určite mali hrať prím práve tie systémové, ktoré riešia dezinformácie ako celok. A práve aj tie reflektujú tie problémy, ktoré už tu načrtol pán doktor predo mnou. A druhý princíp je, že tieto nástroje by mali byť aplikované proporcionálne. Hej? Keď niekto je uzavretý do tej epistemickej alebo filtra alebo bubliny a šíri nejaké dezinformácie, tak je to skôr problém toho, že tá bublina vôbec existuje a že tie algoritmy nás do nej uzatvárajú. Už výskumy nám ukazujú, že je veľmi ťažké sa z tej bubliny dostať. Hej? Aj keď začnete pozerať nejaké debunkingové videá, tak to trvá extrémne dlho, kým vás ten algoritmus odtiaľ dostane. Čiže keď vieme, že problém je tento, tak je tu zbytočné možno zavádzať nejaké nové skutkové podstaty trestných činov alebo priestupkov. Hej? To je jednoducho problém, ktorý môže vyriešiť iba regulácia sociálnych sietí, ideálne na globálnom meradle, určite nie je na tom národnom, keďže tam máme nejaké limity z hľadiska európskeho práva. Čiže ten princíp proporcionality pri aplikácii týchto nástrojov je veľmi dôležitý. No a posledná poznámka, a som veľmi rád, že sú tu v diskusnom paneli aj odborníci z rôznych pohľadov a z rôznych disciplín, pretože asi neexistuje dnes v spoločnosti možno lepší príklad toho, kde si to zasluhuje interdisciplinárny prístup, ako je práve fenomén dezinformácií. Hej? Pretože z hľadiska psychologického alebo sociologického vieme povedať, prečo vlastne ľudia dezinformáciám veria a prečo spoločnosť ako taká je polarizovaná, z čoho to pramení a vieme na základe týchto poznatkov potom pristúpiť práve ideálne k tej systémovej regulácii. Takže ďakujem pekne za mňa. Ja by som chcel obidvom vystupujúcim veľmi pekne poďakovať, pretože otvorili skutočne problém, ktorý nadväzuje na našu panelovú diskusiu 5. novembra 2024 a na odľahčenie si dovolím povedať, že ja som dosť taký nepraktický muž a keď pán doktor Tvrdý hovoril o tom šijacom stroji, tak som si uvedomil, že aspoň v tom som realista, že ani šiť neviem, lebo keď sme mali krúžok na základnej škole, tak ja som sa o to nepokúsal. Musela to mama za mňa vyšiť, lebo ja by som bol určite FX. Takže je to skutočne veľká výzva, že dnes sa mnoho ľudí vyjadruje k právu alebo aj k tvorbe práva, a to považujeme na Slovensku za vážny problém. Je právo každého poslanca Národnej rady uplatniť si určitý návrh, ale je zle, keď to neprejde klasickým legislatívnym procesom, pretože potom sú v právnom predpise, teraz nehovorím o konkrétnom, ale hovorím všeobecne, potom ustanovenia, že nie len, že si to dvaja sudcovia dvakrát odlišne interpretujú, ale potom, keď interpretujú, prídu úplne s niečím novým. A to by nikdy nemalo byť v právnom predpise. To znamená, že aj ten proces, pretože u nás
a nie je to len u nás na Slovensku ten problém, že keď je nejaký spoločenský problém, tak my sa všetko snažíme vyjadriť, subsumovať pod skutku podstatu trestného činu alebo priestupku, tak ako pán doktor Mesarčík to správne uviedol. Všetko tam zakomponovať, no nedá sa to, pretože aj počet trestných činov, žiaľ, od toho roku 2005 nám v trestnom zákone narástol. A je to paradoxné, pretože celkový počet trestných činov na Slovensku klesá, ale počet skutkových podstát trestných činov rastie. A my sme potom pred otázkou toho, že prečo keď klesá trestná činnosť, prečo my nové a nové skutkové podstaty trestných činov vymýšľame. Teraz boli dve také vo vzťahu k lekárom, potom boli zase vypustené z trestného zákona. Tak je to jednoducho o tom, že tiež niektorí ľudia, ktorí ani nemusia byť právnici, si myslia, že oni dokážu všetko napísať, schváliť. Teraz hovorím všeobecne, lebo to nie je neduch len posledného obdobia, ale sa to ťahne, hádam, celým našim vývojom po roku 1989, že každý si myslí, že niečo dokáže vyjadriť a potom to vedie k tomu, že jednu a tú istú skutočnosť máme trestný čin aj priestupok a interpretuje sa to odlišne. Takže ja len to počiarkujem, čo povedal pán doktor Tvrdý, aby som túto časť jeho vystúpenia aj pána doktora Mesarčíka uzatvoril, že platí také slovenské porekadlo, že šuster drsa kopyta a právnici sú to od toho, aby dokázali to interpretovať, vysvetliť aj tým, čo prichádzajú s týmito úmyslami, mnohokrát dobrými, ale ten proces tvorby právnych predpisov musí prejsť cez legislatívne konanie, potom je šanca, že bude kvalitnejší, ale nie je to záruka. Ak dovolíte, ja sa vrátim aj k tomu, o čo sme hovorili, aj čo tu bolo spomenuté. A rád by som poznal názor aj panelistov, prípadne aj vás. Ak máte aj otázky, môžete kľudne ich položiť, alebo dať aj svoj názor, aj odlišný od toho, čo my hovoríme. Toto je prípustné, ale začal by som snáď tým, že či vieme dnes vôbec určiť znaky, ktoré sú charakteristické pre tvorcov dezinformácií, vrátanie online priestoru. Takže ako ich vy vnímate z pohľadu filozofa, alebo z pohľadu právnika, alebo z pohľadu človeka podieľajúceho sa v Inštitúte pre demokraciu. Takže nech sa páči, páni, nechávam vám priestor. Kto začne? Nech sa páči. Môžem, ja ďakujem veľmi pekne. Ja som politický vedec tréningom. Čo sa týka tak najprv na začiatok. Keď budeme rozprávať o online priestore, alebo keď budem ja rozprávať o online priestore, tak tým sú rôzne efekty napríklad na YouTube, na Twitteri, čiže netreba zase potom, že subsumovať všetky sociálne siete pod jedno, majú rôzne algoritmy, plus online priestor napríklad zahŕňa aj webové stránky. Čiže tam niekedy sa môže líšiť napríklad aj tá intencia toho, že prečo tí ľudia šíria niekedy to, čo šíria. Problematika ešte tohto, väčšina tých výskumov, ktoré v súčasnosti máme, veľká časť je zameraná a pochádza z USA, kde lekári majú niekedy také, že pečeň je pečeň, že je jedno, že či to testujete v Európe alebo v USA. Nemusí to samozrejme až tak vždy platiť, že to, čo vychádza z tých výskumov v USA, niekedy v západnej Európe, je aplikovateľné povedzme aj na náš región. Tiež sú tam rôzne metodologické otázky toho, že ako sa niektoré tie koncepty merajú. Veľká časť výskumníkov nemá prístup k dátam, na to, aby sme vedeli kauzálne povedať, že či niečo alebo nejaká kombinácia nejakých faktorov niečo spôsobuje. Ak to ale sa teda vrátim, a toto je tá poznámka na začiatok, ak sa vrátim teda k vašej otázke, pán profesor,
Domnievame sa, že je viacero tých, ako keby tých pohnutok, že prečo tí ľudia šíria. Prvé sú samozrejme politické, či už sú to domáco-politické alebo zahranično-politické. Vidíme tam rôzne ľudia jednoducho chcú získavať politický kapitál na niektorých, šírením teda niektorých dezinformácií. Finančné pohnutky sú veľmi časté. My sme robili ešte jednu štúdiu v 6 štátoch, mapujúcich webové stránky a vlastne kto stojí za webovými stránkami dezinformačnými a ako na nich zarábajú. Tá štúdia ešte z roku 2019 na Stredoeurópskej univerzite v Budapešti sme to ešte robili s kolegami, kde sme sa pozreli na to, že vo veľkej časti tí ľudia naozaj veľmi slušne zarábajú na tých dezinformáciách. Či už je to z tržby z reklamy, tržby z predaja rôznych suvenírov, napríklad v tom období mal jedna webová stránka, dokonca predávala zapekacie mise na kurčatá, domáce vyrobené z vlastnej keramiky, stalo to 16 €. Čiže zarábajú na rôznych oblastiach, naozaj okrem e-shopov žiadajú o rôzne donations, ospravedlňujem sa, ak budem niekedy používať anglické slovíčka, či už cez Bitcoin alebo SMS-ky. Jeden príklad bol to, že stránka jedna uvádzala napríklad, že nezarába na dezinformáciách a nezobrazuje žiadne reklamy a nad tým, ako to bolo napísané, bola zobrazená reklama. Čiže niekedy sú to naozaj také, že veľmi až úsmevné, ale trpko úsmevné príhody. Väčšina tých stránok, ktoré sme skúmali, mala nejakú formu zárobku z toho. To platí aj o Slovensku. Na Slovensku sa mi zdá, že sme skúmali vyše 40 mis, alebo teda na dezinformačných webov, lebo je náročné povedať, že či ten človek to robí s tou intenciou a klasifikovať to na to, že či je to teda dezinformácia, ale teda minimálne šírili nepravdivé správy. A teda domnievame sa minimálne napríklad z tých štúdie, že veľká časť tých ľudí to šíri za tým finančným ziskom. Potom samozrejme sú nejaké sociálno-emočná gratifikácia. Častokrát ľudia chodia práve na sociálne siete kvôli tomu, ako raz zdá sa mi, že na Slovensku to povedal Saifa, že vaše lajky sú moje krídla. Tým, že vlastne lajkujete, aj ten človek nemusí získavať len financie, nemusí získavať len nejaký politický kapitál, ale môže to aj teda nejakú priaznivo, môže to vplývať na jeho psychiku, lebo jednoducho vyhľadáva tú nejakú validáciu zo strany spoločnosti. Čiže tam sú rôzne naozaj dôvody, prečo tí ľudia šíria tie dezinformácie alebo mizinformácie, ale v tomto prípade teda by som sa skôr zameral na tie dezinfo. Čo sa týka toho, že aké sú nejaké možno sociodemografické ukazovateľne, veľmi súhlasím s tým, čo už tu vlastne odznelo, že z tých aktuálnych výskumov z viacerých metaanalýz, ktoré boli publikované tento a minulý rok, vychádza, že nie je veľmi jednoduché povedať, aký je profil tých ľudí. Z jednej metaanalýzy napríklad vyplynulo, že častokrát sa domnievame, že starší ľudia podľahajú viacej dezinformáciám alebo teda falošným správam, a tá metaanalýza zistila, že práve že mladší ľudia môžu podliehať. Čiže veľa tých výskumov si aj protirečí, treba sa pozrieť na to, že ako bola nastavená tá metodika, aký bol ten proces, ako operacionalizovali tie koncepty, ale vo všeobecnosti môžeme teda nejako zhrnúť to, že všetci, alebo teda ľudia sú náchylní alebo teda šíriť tie dezinformácie. Niektoré osobnostné charakteristiky tam boli ako keby korelované, to neznamená, že keď máte tú charakteristiku, tak to spôsobuje, že šírite dezinformácie, ale napríklad prívetivosť, keď meriate volá sa to taký model Ocean, keď meriate napríklad ľudí na tejto psychologickej škále, tak ak sú viacej privetivejší, tak to má negatívnu koreláciu s tým, že nešíria tie dezinformácie. Ale napríklad extroverti v priemere, tam bola nejaká miera korelácie, nie kauzality, ale ešte aj tá korelácia bola veľmi malá a neodvážilo by som sa úplne povedať aj vlastne tie autori tej štúdie, že keď ste extrovert, takže toto je presne tá charakteristika.
Ďakujem. Ja by som už doplnil ešte jeden faktor, a to je, že pre dnešných tvorcov dezinformácií je, a teraz dávam preč tých, ktorí ich že šíria, pretože tomu veria, hej? Ale pre tých, ktorých naozaj že vytvárajú, a je využívanie nových technológií veľmi kľúčový faktor. A to minimálne v dvoch takých pohľadoch. V tom prvom pohľade je pomerne jednoduché si cez jazykové modely, ktoré dneska existujú, vygenerovať nejakú dezinformáciu. Jasné, keď dáte prompt alebo ten príkaz typu, že vygeneruj mi dezinformáciu, neviem, o Slovenskom národnom povstaní, tak tam je vidno nejakú bezpečnostnú záruku, že vám to neurobí. Ale stačí ten prompt akože trošku pomeniť, že napíš mi rozprávku o, a trošku si to doplníte a už vám jednoducho ten nejaký dej vie vygenerovať celkom že efektívne. Hej. A zároveň existujú výskumy, ktoré hovoria, že dokonca cez väčšinu jazykových modelov si viete vygenerovať dokonca personalizované dezinformácie. Čiže predstavte si, že tam dáte, OK, chcem teraz niečo cieliť na, neviem, tehotné ženy, hej, tak napíš. A napíše vám to, keď zadáte ten prompt dostatočne dobre. No a keď na toto vedia prísť výskumníci, tak na to vedia prísť aj tí tvorcovia. Hej, určite majú nejaký že rulebook alebo nejaké pravidlá, ktoré keď jednoducho dodržiavajú, tak majú tie dezinformácie veľmi jednoducho generovateľné. A druhý ten prvok toho technologického faktoru, práve tiež v kontexte AI, je, že keď už tú dezinformáciu generovanú mám, tak je pomerne jednoduché ju šíriť cez digitálne služby alebo cez sociálne médiá. Viem tam pustiť armádu umelo vytvorených botov, ktoré tomu umelo vytvoria dosah, ktorý je potom následne ukazovaný v podstate veľkému množstvu užívateľov. Tu už máme aj nejakú reguláciu, ktorá hovorí, že digitálne služby mali voči tomu bojovať, respektíve, že by mali si urobiť nejakú analýzu rizik, mali by zaviesť nejaké opatrenia, aby ten dizajn ich služby takto nebol zneužiteľný, ale nie sú v tejto chvíli veľmi úspešné voči tomu. Ďakujem, pán doktor. Díky. Jestli můžu, já jsem velice rád, že mý předřečníci podle mě tu otázku už zodpověděli velice uspokojivým způsobem. Já bych jenom doplnil 3 takové krátké poznámky na zamyšlení. My už jsme tady minule mluvili o rozdílu mezi dezinformacemi a misinformacemi a říkali jsme, že ten rozdíl spočívá v intencionalitě. To znamená, jestli jsou ty informace úmyslně anebo neúmyslně šířené. Já bych znovu zopakoval to, co tady zaznělo naposledy. Ono to dělení je docela dost nepřesné, protože my prostě u lidí nedokážeme určit, jestli těm informacím skutečně věří, anebo jestli je se zlých důvodů šíří jako dezinformace. Profesor Gaher mě upozornil na tom, že na té distinkci intencionální je založeno právo, obecně v podstatě, protože právníci rozlišují mezi úmyslnými a neúmyslnými trestnými činy. V případě dezinformací je to ale velký problém, protože my každého toho podezřelého v uvozovkách nemůžeme vzít před soud a vyslýchat a zjistit, jestli skutečně má ty zlé intence či nikoli. A proto to dělení je sice jako hezké, ale v praktickém životě příliš neobstojí. Za druhé, hodně se tady mluví o online prostředí a já chápu, že je snadné zkoumat online prostředí i z pohodlí našich kanceláří, ale neměli bychom zapomenout na to, že dezinformace se šíří i jinými nástroji, jinými typy médií. V České republice pořád asi 1/5 domácností není vybavena internetem a spoléhají se většinou na televize a stejná situace i ve Spojených státech. A právě podle mého názoru se tomu šíření dezinformací mimo online prostor nevěnuje patřičná pozornost. A ještě 3. krátké doplnění. Zazněly tady nějaké pragmatické důvody, proč lidé se podílejí na šíření dezinformací. Říkalo se, že někteří lidé těm dezinformacím skutečně věří, ale chtěl bych připomenout ještě existenci malé nebo menší, ale pořád podstatné skupiny lidí, kteří šíří dezinformace prostě pro zábavu. Jich překvapivě hodně, bych řekl, lidé, kteří se baví tím, že obelstí nějaké své spoluobčany, tak tady těchto zlomyslných žertéřů si myslím, že je docela hodně. A také jejich činnost není úplně zmapována. Ďakujem. Tu ma napadá takáto sná dezinformácia, keď o jednej slovenskej speváčke vyhlásili, že je tehotná a dostávala stovky blahoželaní a ona potom povedala, že to je hoax. Takže, ale ona to súvisí ešte s jednou vecou, ktorú tak si všímam, že a je to úplne prirodzené, že keď raz robili veci taký pokus, že dali jednu informáciu na začiatok, jednu, tedy to sa nazývalo, že klebeta,
A kým tá klebeta prišla od osoby A až po osobu K, čo bola nejaká 10. osoba, tak obsah tej informácie úplne bol inak podaný. To znamená, že aj toto je určitý faktor, ktorý môže mať na tieto veci vplyv, že sa urobí tzv. Z blchy slona a úplne tá informácia nadobudne úplne iný obsah. Ja by som chcel ešte jednu takú problematiku otvoriť, ktorá vyplýva aj z toho, čo hovorili kolegovia, a to je informácia tá, že uviedli presne to, že keď tie informácie sa šíria, že je dôležité, že aj kto ich šíri, pretože tá väčšinová spoločnosť veľmi verí, napríklad lekár niečo povie, ktorý sa napríklad venuje ortopédii a on sa vyjadruje k veciam, ktoré sa týkajú covidu a tak ďalej. No a teraz sa dostávame do situácie takej, že niečo tvrdia ľudia, ktorí sa zaoberajú plúcnymi chorobami a vecami spojenými s vírusmi. A tí ľudia, ktorí sú adresátom týchto dezinformácií alebo akokoľvek ich nazvime nepravdivých informácií, sú teraz zmetení, povedia, veď aj to je doktor medicíny, aj to je doktor medicíny. A mňa by zaujímalo, že kde vy vidíte, panelisti, ten spôsob, pretože bežná populácia nebude čítať vedecké traktáty, vedecké publikácie. Je tu aj na Slovensku taká náchylnosť počúvať na prvé slovo, na tzv. Na prvú. A že ako tým ľuďom vysvetliť veci, ktoré pre niekoho sú metúce, pretože to povie jeden lekár, povie to iný lekár, alebo aj iné veci, že ako im povedať, ako im povedať, že jednoducho nemôžu byť na jednu a tú istú skutočnosť úplne 180% otočený pohľad. Lebo sú vedecké fakty. Áno, všeobecne platí aj na Slovensku, že niekoľko neviem, či to je 20-30% populácie 30 plus nie je schopné po prečítaní porozumieť textu. Zrejme to je aj v iných štátoch, to nie je špecifikum len Slovenska, to ma len tak napadlo. Že ako ľuďom, ktorí nečítajú nejaké vedecké texty, vysvetliť, že alebo upriamiť ich na to, že toto sú proste hoaxi, to sú nezmysly. Ako dosiahnuť to, že tí ľudia sa nebudú báť očkovať, lebo však očkovanie vyriešilo na Slovensku problém čierneho kašľa a iných problém, ktoré boli v minulosti. Každý z nás je asi očkovaný. Predpokladám, ako to tým ľuďom vysvetliť, že to neznamená, že tá bunka v tom organizme proste bude rozhádzaná, že úplne zmení tú povahu ľudskej bytosti. Že ako to tým ľuďom vysvetliť, aby tomu porozumeli, nie zložite vedecky. A ja hovorím teraz dosť zložite. Asi ja by som to nevedel vysvetliť, ale preto ma zaujíma, čo na to povedia panelisti. Pán doktor Tvrdý. Aha, tak děkuji. Já jsem myslel, že skončíme až nakonec, když jsem teď mluvil, ale to, o čem mluvil pan profesor, je velice důležitý problém, protože my zažíváme určitou krizi autorit a krizi expertízy. V České republice se ke covidu nejvíc vyjadřovali dva nejmenovaní lékaři, z nich jeden je anesteziolog a druhý zubař. Přesto měli spoustu nápadů, jak by se měla covidová situace řešit. Je důležité si uvědomit, že na názorech jednotlivých vědců v podstatě nezáleží. Žádný vědec není autoritou sám za sebe. A autoritativní jsou ty názory, které jsou publikovány v nějakých prestižních recenzovaných časopisech. To znamená v časopisech, kde ty jednotlivé názory těch jednotlivých vědců prošly sítem kontroly, kdy jejich spolupracovníci, jiní experti posoudí, zda ty názory jsou skutečně validní či nikoli. Já si nemyslím, že by měli občané věřit těm jednotlivým autoritám a měli by pochopit, například v rámci výuky vědecké gramotnosti, že pravda nebo zdůvodnění ve vědě je právě generováno v těchto recenzovaných periodikách, jako jsou ty vědecké časopisy. Tady by hrála důležitou roli popularizace vědy.
jako ve Spojených státech vychází časopis Scientific American, který prostě přežvíká ty komplikované nové vědecké objevy do podoby snadno srozumitelných textů a které odpovídají tomu, co je skutečně publikováno v těch velkých vědeckých časopisech, jako je Science a Nature. Ale skončím tohle kratičké vystoupení poněkud skepticky. Ukazuje se, že popularizace vědy má i odvrácenou tvář, které jste si možná všichni všimli. Lidé, kteří moc nerozumí samotné vědě, ale jsou seznámeni s nějakými popularizujícími poznatky, tak získávají pomocí takzvaného backfire efektu pocit, že věda je hrozně jednoduchá. Že to prostě jednoduchý. Můžete si vytvořit vlastně názor na fungování černých děr, anebo infekčních onemocnění, anebo kvantové mechaniky. A potom se nedivme, že kdejaký diletant, jako třeba já, si vytvoří také nějaký názor na to, jak funguje COVID anebo černé díry. Presne toto mi povedali lekári, pediatri, že keď vyšetrujú malé deti, tak mamičky alebo oteckovia majú z internetu naštudované všetky v úvodzovkách informácie a pomaly im radia, že čo majú urobiť, akú liečbu indikovať, aké lieky dať. Takže toto možno, že aj s tým súvisí. Ja by som možno k tomu pridal, že tu právo končí pri tejto otázke, pretože akože môžeme blokovať weby, môžeme moderovať obsah, ale tento problém je tak hlboký, že to jednoducho nevyriešime a možno by to spôsobilo ešte viac škody ako užitku. V zásade, čo ma napadá, že ako nejaké preventívne nástroje, tak dva. Prvý sú nejaké dopredu debunkingové kampane, to znamená, že už keď vidím, že nejaká dezinformácia sa z tretích krajín blíži, respektíve je populárna, tak môžem spustiť kampaň dopredu, ktorá to nejakým spôsobom že odhalí a bude sa snažiť vyvracať. Niečo podobné sa skúsilo z vedeckého hľadiska v strednej Európe. Bol to výskum, do ktorého boli zapojení obyvatelia Slovenska, Česka, Maďarska a Poľska a všade to fungovalo, len u nás nie. Takže my sme asi nejaký že špeciálni v tomto. Čiže prejdem k tomu druhému spôsobu, čo už tu ale bol spomínaný. A ten jednoducho, že podpora kritického myslenia od malička. Hej, prečo je Fínsko také úspešné v boji proti dezinformáciám? Prečo tam ľudia dezinformáciám neveria? No pretože ich to ani nenapadne a pretože jednoducho od malička majú vzdelávací program zameraný čiastočne aj na identifikáciu možno nepravdivých alebo zavádzajúcich informácií a po tých rokoch takéhoto vzdelávania oni to už jednoducho vedia celkom dobre identifikovať. Ak sa nemýlim, tak ministerstvo školstva práve minulý rok ohlasilo iniciatívu veľmi podobnú takú, ako mali Fíni pred niekoľkými rokmi, že presne toto je tá cesta, akým by sme s tým mohli niečo urobiť. Myslím si, že už väčšina vecí, to, čo zaznelo, s tým sa stotožňujem. Čo sa týka špecificky nie som odborník na strategickú komunikáciu, ale teda to, čo pracujeme s viacerými kolegami, alebo teda tomu, čo sa kolegovia venujú, ktorí sa venujú strategickej komunikácii, konkrétne na autoritu, tam máme také niečo, čo sa volá normatívny a informatívny spoločenský vplyv. Jednoducho v niektorých situáciách, keď nemáte o nejakej situácii alebo nejakej informácii dostatočné znalosti, predstavte si, že ste niekde na bankete a je pred vami na jednej strane 10 lyžičiek, na druhej strane nožíky a neviem ešte čo všetko. A teraz neviete, že ktorú zobrať, tak čo spravíte, že sa pozriete na to, že kto je oproti vám alebo vedľa. Čiže orientujeme sa ako keby pri tých informáciách, alebo teda v situáciách, kedy nevieme o tej nejakej danej situácii, väčšinou sa utekáme k tomu, že čo robí naše okolie. Ak žijeme v nejakom okolí, ktoré je dezinformačné, kde sa tieto veci šíria, je oveľa samozrejme náročnejšie prísť do tej nejakej bubliny a tých ľudí presvedčiť. Veľa tých štúdí alebo veľa toho, že čo sa spomína, že máte nejaké dezinformácie na sociálnych sieťach a je teraz toho kvantum, sú boti. To, že zase niečo existuje, neznamená, že to má automatický vplyv na to, ako sa my rozhodujeme. Je veľa štúdií aj veľmi náročné dokázať nejaký kauzálny vplyv medzi tým, že teraz vidíte dezinformáciu a ste jej vystavení, aký je váš dlhodobý horizont toho efektu, toho, že ste vystavení alebo
alebo aj krátkodobý niekedy. Z viacerých výskumov pri tých krátkodobých hlavne, lebo to sa ľahšie skúma ako nejaké longitudálne, vidíme, že nie je vôbec také akože zase až jednoduché teraz zmeniť niekomu názor. Je to naozaj o nejakej informačnej a jednoducho aj z nejakej skupinovej dynamike, ako tí ľudia fungujú, s kým sa stretávajú, v čo veria. Čiže treba sa na ten problém pozrieť naozaj komplexne. Jedna z tých vecí, čo vyzerá, že vo všeobecnosti môže pri niektorých subskupinách alebo teda subgroups fungovať, je ten pre-banking, ktorý vyzerá, že pravdepodobne lepšie funguje v niektorých situáciách ako fact-checking, čiže ten post, ale samozrejme nemusí to byť vždy. Čo sa týka toho, že ako my máme vysvetľovať ako keby naše názory, nevenujeme sa medicíne, ale keď si zoberiem, že napríklad v spoločenských vedách je veľmi náročné vôbec medzi sebou sa dohodnúť na tom, že nie že čo je pravda, ale aký je výsledok. Môžete mať napríklad štúdiu, väčšina štúdií napríklad v politických vedách vám povie, ak robí aj nejaké experimenty, že možno nenašla žiadny efekt. A teraz za posledné roky sa napríklad pozeráme na to, že dobre, možno ste nenašli žiadny efekt na celkovej populácii, ale môžu existovať tzv. Heterogénne efekty. Čo znamenajú tie heterogénne efekty je, že povedzme ako pri liekoch dáte liek populácii a teraz povedzme, že môže to mať negatívny vplyv na ženy, ale môže mať pozitívny na mužov. Keď sa pozriete na celkový ten priemer, či ten liek mal nejaký vplyv, tak uvidíte, že nemal. Ten efekt vlastne získate až pri tom, keď sa pozriete na tie heterogénne efekty. A testovať heterogénne efekty je veľmi náročné, veľa výskumov, ešte aj povedzme, že aj v psychologických vedách, je náročné povedať, že toto je fakt. Ak je tu na niekto z psychológie, ešte veľa výskumov využíva, teraz sa ospravedlňujem za tú komplikáciu, Neyman-Pearsonov model testovania hypotéz, to sú také tie, kde vidíte tie P, a teraz je, že p-value a ak to má, že pod nejaký threshold, väčšinou to nazývame, že alfa 0,05, tak vám vyjde, že štatisticky signifikantné. A keď tam dáte, že štatisticky signifikantné, tak to znamená, že teda váš výskum, že takto je. No vôbec to tak není, lebo tá štatistika pravdepodobnosť je oveľa komplikovanejšia. Čiže niekedy ani my navzájom veci v rôznych oblastiach sa nie vždy vieme dohodnúť na tom, že či je tam nejaký efekt, či je tam nejaký subefekt a potom môžete vidieť presne aj tie články, že jeden článok prišiel na to, že toto pomáha a druhý článok príde na to, že možno to nepomáha. Jeden možno sa zameral na heterogénne efekty, druhý sa zameral na niečo iné, jeden používal napríklad Bayesian statistics, ktorá je, teraz sa viacej posúvame, to je taký typ štatistiky, alebo pravdepodobnosti, ktorý je povedzme, že presnejší na niektoré veci, druhý sa zameriaval na niečo iné. A teraz máte naozaj, že tak ako pán profesor spomínal, že 10 štúdií, ktoré môžu reálne vám ukazovať rôzne výsledky. Čiže pri týchto veda nie je to, že teraz niekto jeden publikuje, veda je to, že opakovane zistíme, že to tak je, nejaká situácia, že máte jednoduchú the body of literature. Čiže aj ak máte nejaký článok v Nature alebo Science a vyšlo to tam, prešlo to, ale je to prvý, neznamená to nutne, že to tak musí byť. Až vtedy, keď to budeme mať overené, replikované niekoľkými experimentami, niekoľkými ďalšími štúdiami, tak to môže indikovať, teda, že s vysokou pravdepodobnosťou to naozaj tak je. A toto vysvetliť niekomu, akože je veľmi, veľmi náročné a som rád, že nie som odborník na strategickú komunikáciu, lebo toto je že beyond my expertise. Jo. Díky. Moc krát díky za komentář, úplně souhlasím se vším, co tady zaznělo. Já bych ještě chtěl jenom připomenout jednu věc, která tady nezazněla, pro mě překvapivě. Já nejsem politický filozof, ale myslím si, že existuje jeden velice důležitý faktor pro to, aby občané dokázali lépe rozpoznat dezinformace. Týká se to například míry proočkovanosti v jednotlivých zemích. A to je důvěra občanů ve vládu. To je faktor, na který bychom neměli zapomenout. To znamená to, že vláda by měla být schopna zajistit stabilní politické prostředí v té zemi, měla by vystupovat kompetentně na veřejnosti a podobně, protože pokud budou občané důvěřovat vládě v obecném běžném provozu, tak jí potom budou důvěřovat v nějakých nenadálých událostech, jako je například pandemie anebo válka a podobně. Díky.
Ďakujem pánovi doktorovi, mi veľmi nahral na smeč, či sme neboli dohodnutí, samozrejme na tom, čo povie. Súvisí to presne s tým, čo hovoril aj pán doktor, tak, a to je problematika pán doktor Mintal, to je problematika tých faktov. Ja som rád a na tomto mieste ešte raz sa k tomu vraciam, čo sme hovorili aj 5. novembra, že 3 naše fakulty z Univerzity Komenského, obe lekárske fakulty, naša v Bratislave aj naša v Martine, aj prírodovedecká fakulta napríklad zaujali veľmi dôležité stanovisko práve k faktom, ktoré sa týkajú pandémie COVID-19. A to si osvojila aj Univerzita Komenského. Podrobnosti ja odkazujem, je to aj na webe. Ale a možno to súvisí s tým aj, čo pán doktor Tvrdý hovorí, že ak takéto, alebo aj obidvaja, všetci traja vlastne panelisti, že sú určité skutočnosti, ktoré sú faktami. A keď takéto 3 renomované pracoviská sa vyjadria k tým závažným skutočnostiam a je to podporené faktami, tak tomuto by mala byť venovaná pozornosť. A keby som sa pred tou prednáškou, čo bola 5. novembra, alebo tí, ktorí ste na tej prednáške alebo na tej panelovej diskusii neboli, a ste tu dnes prvýkrát opýtal, že koľkí z vás si prečítali to stanovisko Univerzity Komenského, obsahujúce vyjadrenia 3 fakult, tak asi by tu nebolo tých ľudí veľa. A priznám sa, že aj ja som si to prečítal až pred tým 5. novembrom. Takže tiež si kladiem otázku, že keď takéto závažné skutočnosti sú obsiahnuté v takomto výstupe Univerzity Komenského, renomovaných pracovísk, tak mala by možno aj výkonná moc, ale napríklad ministerstvo zdravotníctva alebo aj iné subjekty, toto proste ďalej tlmočiť. Veď ak sú vo vede fakty, tak 1 bude vždy 2. Ak títo naši renomovaní vedci takéto stanovisko prijali, podpísali a išli s kožou na trh, teraz ste si možno všimli, že aj po našej panelovej diskusii vydali obidve lekárske fakulty ďalšie a ďalšie stanoviská, ktoré už sledujem a pozorne ich si čítam. Tak toto je cesta, lenže cesta je, ako dostať to tým adresátom, tým ľuďom, ktorí si to nevyhľadajú, ktorí sa s tým neoboznámia. A tu je práve úloha aj médií, aby tomuto bola venovaná pozornosť. Nie je tomu venovaná pozornosť a potom sa tu šíria blúdy a hoaxy. Takže toto je jedna z tých možností a pokiaľ ide o názory, ktoré napríklad spochybňujú WHO, Svetovú zdravotníckú organizáciu a dôvodia, že strácame nejakú suverénnosť a tak ďalej, tak s tým jednoducho nemôžem súhlasiť. Veď my nie sme opustený ostrov v mori, alebo na nejakej zemeguli, kde žije 5,5 milióna nás a nikoho iného. Veď sme súčasťou určitých subjektov a keď s niečím nesúhlasíme, môžeme svoj názor povedať, ale nemôžeme to ako keby odignorovať, alebo iným slovom sa to vyjadriť ani slušne nedá. To znamená, že sú tu určité fakty, na ktorých treba stavať. Nehovorím to náhodou, pretože chodím prednášať aj pre lekárske fakulty. Aj teraz ma 1. apríla čaká jedna prednáška, kde bude síce venovaná iné oblasti, ale tie lekári sa na to budú pýtať. A budeme aj o týchto veciach hovoriť. A týka sa to aj iných oblastí. Že raz, veď aj u nás práve platí to, že keď raz rozhodne najvyšší súd alebo rozhodne ústavný súd, tak každý ten subjekt je povinný to rozhodnutie rešpektovať. Áno, môže byť podaná ústavná sťažnosť voči rozhodnutiu
Najvyššieho súdu Slovenskej republiky alebo dovolanie v trestnom konaní. Áno, sú tu subjekty, ktoré to môžu opätovne preskúmavať. Ale nemôže niekto povedať, to je právnik, že toto rozhodnutie nie je právoplatné a ono nebude rešpektovať, pričom rozhodol druhostupňový súd. Je tu možnosť to rozhodnutie podrobiť kritike, ale to rozhodnutie treba rešpektovať, či sa nám páči alebo nie. Opäť hovorím vo všeobecnej rovine, nehovorím o žiadnom konkrétnom prípade. Veľmi to, čo povedal pán doktor, tvrdý, a to je problém aj nás právnikov, s ktorým sa potýkame, že dlhodobo, nie je to záležitosť len posledného roka a pol alebo 5 rokov, ale dlhodobo tu napríklad justícia na Slovensku nemá dôveru. A to nás trápi to aj súdnu radu, ktorá vo viacerých svojich výstupoch na to poukázala, pranieruje mnohé veci správne, ale stále tá dôvera verejnosti proste tu nie je. Takže ja si myslím, že to je aj úlohou aj minulosti, aj súčasnosti, aj budúcnosti, aby tie jednotlivé súčasti orgánov verejnej moci, ktoré tvoria zákonodárnu, výkonnú a súdnu moc, navzájom rešpektovali sa a aby jednoducho tie rozhodnutia je možné kritizovať, ale nie je možné sa nimi neriadiť. A toto vidím ako problém. Pretože potom, keď sú tí ľudia rozhúpaní a keď povie bývalý prezident, ako v mojom prípade, že on by ma aj tak nevymenoval, napriek tomu, že rozhodol ústavný súd, tak potom si povie obyčajný človek, že a prečo by som ja rešpektoval to rozhodnutie súdov? A to zrejme je aj v tých iných oblastiach, že pán doktor Tvrdý zmienil tú Českú republiku. Tak tam, keď niečo povedia, musím to tu povedať, niektorí profesori medicíny, či to je profesor Beneš, alebo profesor Pirk, alebo iné osobnosti, tak tam jednoducho o tom ani minister zdravotníctva nepolemizuje. Áno, polemizujú s ním ľudia, ktorí možno v živote nedržali skalpel a hodnotia operáciu, alebo ktorí je možno živého pacienta na covidovom oddelení neošetrovali, alebo neposkytovali na infekčnom oddelení starostlivosť a oni sa vyjadrujú ako najlepší odborníci na mikrobiológiu a tak ďalej a mali uposlenie pred 25 rokmi na lekárskej fakulte. Takže tu je skutočne aj úloha nás právnikov, pretože mnohí právnici v každej vláde Slovenskej republiky sú právnici. V tejto našej boli 4, pokiaľ ide o ministrov, a vždy to tak bolo aj v minulosti. To je úplne prirodzené, aj to bude. Určite, možno, že raz niekto aj z vás v tej vláde skončí, alebo v parlamente a bude sa týmito vecami zaoberať. Pretože ja mám 57 rokov, ale keby som prežil COVID v tej podobe, ako som ho zažil v roku 1986, tak 100% som tu nie. Aj tá veda sa niekde inde pohla. I keď paradoxne vtedy názory lekárov boli absolútne rešpektované a sa o tom nepolemizovalo. No a teraz sa polemizuje a hľadá sa kruh skotsky. No, takže asi k tomu. No a ja by som sa ešte, ak dovolíte, aby som nehovoril len ja, mňa by tiež zaujímalo, áno, my sme určité tie možnosti vo vzťahu tým, ktorí sú obete dezinformácie, tu vyslovili. Ale mňa by tiež zaujímalo, že myslím, že to povedal pán doktor Mintal správne, že keď niekto, kto je obeťou dezinformácie, si ten názor osvojí, a on to nemusí v zlom úmysle, ale počuje to od niekoho, prečíta si to a povie, áno, to je pre mňa osobnosť, ten názor si osvojujem, žije v tej svojej bubline, ako hovorili aj kolegovia, ktorí tiež čítajú takéto podobné periodika, že ako tých ľudí presvedčiť, že
aj že sa mýlia tí ľudia. Ako tých ľudí primeť tomu, aby sa tým zamysleli. Že keď raz niekto má malé dieťa a povie, že ono nenechá zaočkovať a to dieťa zomrie, tak aj takéto to má následky. A určite aj iné. Nie sú to len zdravotníci, i keď najčastejšie si nespomínam, ale sú to problémy, že ako tých ľudí primeť k tomu, aby sa aspoň tým zaoberali, aby to neodmietli argumenty, ktoré sú faktické, ktoré by mal každý normálny človek pochopiť. Okrem toho, čo sme povedali. Ďakujem, je to veľmi náročná otázka. My sme realizovali jeden výskum a spolupracovali sme s jedným odborníkom, ktorý robí behaviorálny výskum pre jednu americkú spoločnosť zameriavajúce sa na cukrovinky. Čiže to sú tí ľudia, ktorí sa vám snažia predať všetky tie sladkosti. A v rámci toho výskumu boli ešte aj ľudia, ktorí pomáhali nastavovať kampaň vlastne na očkovanie vo Francúzsku pre Elizejský palác. Vravím, že nie som odborník na túto strategickú komunikáciu, ale minimálne z toho, že čo som teda čítal, čo študujem, nerobím na toto výskum, ale teda čo som sa s nimi rozprával, je ten problém, že máte ako štát limitované nejaké zdroje. A teraz ide o to, že kde tie zdroje použijete. Vždy budete mať ľudí, ktorí sú presvedčení o tom, že očkovanie je dobré, je správne. Budete mať ľudí, ktorí sú presvedčení o tom, že nie je správne. A potom budete mať niekde populáciu v strede. Tá populácia v strede je ale dosť veľká väčšinou. Častokrát zo strany toho štátu ale dochádza na to, že tie financie sú možno zle investované s tým, že môže sa stávať to, že už presvedčame ľudí, ktorí sú dávno presvedčení o tom, že pôjdem na to očkovanie, lebo je to naozaj dobré. A potom tieto zdroje možno sú nejako odkláňané. V prípade toho, ako pán profesor spomínal, že ak je už niekto presvedčený o tom, že nejaká dezinformácia je nepravdivá, je to veľmi, veľmi náročné. Lebo čo ten človek počuje, že ak sa teda stotožní s tým a príjme nejaký ten názor, tak internalizoval ten názor. Keď sa s ním budete rozprávať a poviete, že očkovanie je dobré, čo ten človek veľmi zjednodušene počuje, že nehovoríte o tom, že to očkovanie je dobré a že snažíte sa ho presvedčiť, ale hovoríte mu, že je idiot. Lebo tá informácia už je súčasťou jeho identity a vy napadáte nie tú informáciu, ale z pohľadu toho človeka napadáte jeho samotného. Nie je to veľmi alebo teda je to veľmi náročné z takých tých strategických komunikačných kampaní sa častokrát títo ľudia akože ten úplný extrém vypúšťa. Neviem, že je náročné povedať, že či to je správne alebo nesprávne, ale s ohľadom na to, že máte nejaké limitované zdroje ako ten štát, tak čo je najefektívnejšie zamerať sa na tých ľudí v strede. Lebo to sú možno tí nerozhodnutí, tam môže pomôcť naozaj to, že sa k ním dostane nejaká pribankovacia informácia ešte predtým, alebo nejaký fact-checking, alebo zameriate sa na nejaké kampane, ale presvedčia tých ľudí, ktorí sú už naozaj o tom, že schválupevne presvedčení, že teraz je tu Soros s hadojaštermi ovládajúci očkovanie a čipujú vás, to bude veľmi, veľmi náročné. A teda tá literatúra akademická o tom hovorí, že nemusí to byť samozrejme veľmi efektívne, čo sa týka vašich zdrojov, ktoré teda chcete na to vynakladať. No, v tejto súvislosti možno napadli, že dve veci, že mali by sme sa sústrediť aj z hľadiska poznatkov z iných vied, že prečo vlastne tí ľudia dezinformáciám vedia. Už tu padli asi skoro všetky tie kľúčové dôvody a faktory, ktoré existujú. Keď sa napríklad bavíme, že o tých epistemických bublinách alebo filtračných bublinách, ktorých si žijeme, hlavne teda v online svete, tak to riešenie už existuje, len nie je zatiaľ vymáhané. Európska komisia veľmi veľkým online platformám môže povedať, že pozrite, nezatvárajte tých ľudí do takýchto bublín, pretože vás v Európe vypneme. Zatiaľ to Európska komisia ešte neurobila, ale má takýto nástroj k dispozícii veľmi, veľmi silný.
a môže to možno jedného dňa urobiť. A druhý faktor, ktorý mi napadá, je taký kľúčový, je, že častokrát tie dezinformačné kampane, alebo ktoré šíria nejaký nenávistný obsah, tak sú veľmi emocionálne. Oni pracujú s emóciou tej osoby a zároveň pracujú aj s emóciou tej samotnej dezinformácie alebo kampane. A ak sa nemýlim, tak aj práve strategická komunikácia na Slovensku, keď sa snažili zvýšiť tie čísla očkovania, tak tie reklamy, ktoré nasadili v štátnej televízii, tak boli dosť do veľkej miery také emocionálne. Ale to je presne to, že musíme si povedať, že na koho to chceme mieriť. A ak to chceme mieriť na ľudí, ktorí proste od začiatku vedia, že sa napríklad zaočkovať nedajú, tak asi tak ani tá kampaň nepomôže. Na ten tekutý stred možno, hej, keď chcem o niekoho niečo presvedčiť, a chcem niekomu napríklad dokázať, že vojna na Ukrajine je a pustím mu dokument o bombardovaní Mariupola, tak ten, kto do toho ide s tým, že teda tomu neverí, mi povie, že tak to je celé generované a sú tam herci, ale na ten tekutý stred by naozaj tie možno obrázky plačúcich rodičov, detí, ako utekajú, by mohli teoreticky zabrať. Čiže môj možno taký postoj je, že skúsiť sa pozrieť na to, prečo ľudia dezinformáciám veria a nejaké reverzné inžinierstvo, nejaké reverzne sa nad tým zamyslieť, že ako to teda možno ovplyvniť. Dobre. Ešte poprosím o krátke vyjadrenie pána doktora Tvrdého, aby sme aj vám umožnili sa vyjadriť. Nech sa páči. Děkuji. Kolega Mintal upozornil na velice důležitou věc a to jsou omezené prostředky státu při boji s dezinformacemi. Přece jenom mají dost omezené finanční i lidské prostředky a proto bychom neměli naši pozornost soustředit na ty, kteří jsou už jako nezvratně přesvědčení. Mimochodem argument, který používají i v České republice představitelé například informačních a kybernetických sil anebo strategické komunikace vlády, ten argument zní velice logicky, ale já si úplně nejsem jistý, jestli v reálném světě proveditelný, protože my přece nedokážeme na první pohled ani na druhý, ani na pátý odlišit, kdo lze ještě přesvědčit a kdo je prostě úplně ztracen. My prostě lidem nevidíme do hlav. A proto bychom měli aplikovat opravdu co nejširší paletu prostředků pro přesvědčení prostě všech, kteří jsou ochotní naslouchat. A my nedokážeme a priori říct, kdo toho ještě schopen a kdo není. Ale myslím si, a úplně souhlasím, se tady zaznělo, že existuje jeden velice nešťastný způsob, jak s těmito lidmi, kteří jsou obtížně přesvědčitelní, komunikovat, a to je prostě urážet je anebo argumentovat ad hominem. Já už jsem v té své prezentaci říkal, že v Česku se tady těmto nepřesvědčitelným říká často dezoláti. Představitelé strategické komunikace vlády je označují například za zombíky, anebo v případě některých, kteří sympatizují s nějakými nepřátelskými mocnostmi dokonce, a omlouvám se ten termín, za svině. Mluvit o těch velkých částech elektorátu tímhle urážlivým způsobem je podle mě strašně kontraproduktivní. A je úplně jedno, jestli si myslíme, že dokážeme přesvědčit nikoli, protože nějaká naděje existuje vždy. Díky. Ďakujem. Ak dovolíte, chceme využiť priestor, aby ste prípadne povedali aj vy váš názor alebo otázku na panelistov. Pán profesor Strémy. Predsadzuje sa to, ako keby to bol relevantný výskum. Ja teraz si pamätám ešte od pána profesora Prusaka, čo som absolventom ako PhD, a pani profesorky Krskovej, ktorú učili aj tu na Právnickej fakulte Komenského, že ma učili aspoň na PhD, že aspoň 10% cieľovej skupiny má byť prítomných, aby to bolo relevantné. To znamená, že mám za to, že sa tu preťažujú výskumy, ktoré nie sú relevantné, aby boli relevantné, a to už rôznymi subjektami. A druhá otázka súvisí, keďže sme na trestnom práve aj s trestným právom, už 32 rokov sa stretávame na Slovensku s tým, že hovoríme, že trestné právo sa mení na základe kriminologických poznatkov, čo nie je pravda. Lebo tu nemá ani inštitút kriminológie a sám o tom niečo viem, keďže píšem 5. učebnicu kriminológie a nie je tu ani druhé vydanie na Slovensku. Ako sa proti tomuto dá brániť, keď hovoríme o niečom, že je restauratívna justícia a nie je to restauratívna justícia, alebo že meníme trestné právo na základe kriminologických poznatkov, ktoré tu nie sú 32 rokov. Poukazujem na paragraf 34 odsek 4 trestného zákona, nie je restauratívna justícia náhrada škody. Ďakujem. Ďakujem. Chce sa niekto z panelistov vyjadriť tomu?
Dobre, takže asi panelisti s tým trestným právom nemajú k tomu blízko, tak asi, ak dovolíte, zareagujem ja som konferenciér. Takže je skutočne faktom, že na Slovensku sme nikdy nemali po roku 1990 kriminologický ústav, na rozdiel teda od Českej republiky, kde je ten Inštitút pro kriminológii a sociálnej prevencii, čo je veľká výhoda, lebo Česi sa môžu pri zmenách v trestnom zákone a v trestnom poriadku opierať o relevantné štúdie, tak ako o tom hovorí pán profesor Strémy, najvýznamnejší kriminológ na Slovensku. Takže toto je vážny problém Slovenska, pretože my, keď sme tvorili nový trestný zákon a nový trestný poriadok účinný 1.1.2006, tak sme niektoré veci konali intuitívne, alebo sme sa inšpirovali zahraničnou právnou úpravou, alebo skúsenostiami sudcu, prokurátora, advokáta, alebo príslušníka policajného zboru, keď sme boli tvorcovia týchto právnych predpisov. My v podmienkach Slovenska sme teraz, a konkrétne našej katedry, takéto pracovisko, inštitút zriadili, jeho riaditeľom je pán doktor Turaj, tu prítomný, ktorý je aj zároveň prodekanom. A to, čo povedal presne pán profesor Strémy, mienime prejaviť aj v konkrétnych výstupoch za predpokladu, že budeme personálne a finančne podporení, lebo v Čechách to je, neviem, do 25 alebo do 30 zamestnancov na tom IKSP. My toľko nemáme aj na katedre, hoci nás je už 16. Ale chcem jednu vec povedať, že a týka sa to hovorím, roku 1990, pretože pred rokom 1990 tu nebola čierna diera, ale ja hovorím o diskontinuite právneho poriadku aj myšlienok, na ktoré nenadväzujem ničom. Ale je to skutočne veľká výzva, lebo aj určite aj Ministerstvu spravodlivosti ako hlavnému zodpovednému ústrednému orgánu verejnej správy by sa lepšie pracovalo, keby tie údaje, ktoré sa premietajú aj pri tvorbe právnych predpisov, aj tvorbe trestnej legislatívy, by boli na podmienky Slovenska podporené aj týmito výskumami. Takže súhlasím s tým, čo povedal pán profesor Strémy. Môj osobný názor je taký, že až vtedy budeme môcť hovoriť o restoratívnej justícii na Slovensku, ak budú vytvorené nielen paragrafy v trestnom zákone a trestnom poriadku, ktoré teraz nemáme, v takom rozsahu, aby sme mohli hovoriť o restoratívnej justícii, ale keď to bude aj inštitucionálne podporené a keď budú tie výskumy tak, ako to kriminológovia od nás očakávajú, tak vtedy budeme môcť hovoriť, že na Slovensku sa opierame o vedecké výskumy. Žiaľ, teraz musím aj ako jeden z tvorcov slovenskej trestnej legislatívy aj vo vzťahu k sebe povedať, že o takéto výsledky sme sa doposiaľ nemohli opierať. To je tam na vysvetlenie. Poprosím pána doktora Turaja, keby ma mohol doplniť, lebo aj táto panelová diskusia by mala prispieť tomu, že by sa takéto informácie tu zazneli. Pán doktor, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne, pán profesor. Ako tu už bolo spomínané, Právnická fakulta Univerzity Komenského od 1. januára založila takýto inštitút, ktorý sa má venovať restauratívnej justícii a kriminologickému výskumu. Všetci sme si asi vedomí, vždy sa to kritizuje, že tá naša trestná politika je v určitých aspektoch slepá. Není to len teraz, bolo to vždy, väčšinou tie novely jednotlivé neboli na základe nejakých relevantných poznatkov. Samozrejme niektoré vychádzali aj v rámci komparatistiky zo zahraničia a v niektorých dôvodových správach sa častokrát objavovala iba frázička aplikačná prax ukázala. Ale nebolo to nejakým štýlom podložené. Ale práve preto som aj veľmi rád, že aj s podporou z Ministerstva spravodlivosti, viem, že aj Ministerstvo vnútra pod pani profesorkou Kurilovskou pripravuje
väčšie zameranie na oblasť kriminológia. Som veľmi rád, že v poslednom období sa tá kriminológia stala aj témou a rovnako aj restauratívna justícia. Nejde, ako tu už bolo spomínané, len o paragrafy, aj keď v poslednom období sa aj v tejto oblasti urobili veľké veci, ale je to aj o nastavovaní jednotlivých programov, na ktorý sám viem, že Ministerstvo spravodlivosti intenzívne pracuje, či už ide o posilnenie zmieru, ale aj niektorých alternatívnych trestov a aj čo sa týka práv obetí, poškodených, ale aj vo vzťahu k náhrade škody a rôznych týchto prvkov, ktoré áno, separé nemôžeme vyslovene povedať, že sú iba len restauratívna justícia, ale ich synergia tvorí jadro restauratívnej justície, takže určite tá snaha o nejaké nastolenie smeru tej trestnej politiky smerom aj týmto moderným filozofiám, to skôr nazvime, v poslednom období to zaznamenalo výrazný posun a ja verím, že sa bude v tom iba pokračovať. Dobre, ďakujem veľmi pekne pánovi doktorovi Turajovi a ospravedlňujem sa, ale náš čas sa naplnil, ale budeme radi, keď aj na ďalších podujatiach, ktoré my pripravujeme na našej katedre, budeme robiť jeden veľký odborný seminár 31. marca ku kybernetickej bezpečnosti, k ransomwareu, to znamená krádeže, zablokovanie, poviem to tak jednoducho, zablokovanie informačnej sústavy právnickej osoby a potom vymáhanie peňazí. Takže verím, že 31. marca nám zachováte tiež vašu priazeň, tešíme sa, ďakujem, pekný zvyšok dňa, dovidenia. A osobitne ďakujem našim panelistom, všetkým trom, docentovi Kordíkovi aj doktorovi Adamkovičovi za prípravu panelovej diskusie. Dovidenia, pekný zvyšok dňa.